Na svojom konte má desiatky baletných, operných i muzikálových reží. Pri jeho tvorbe sa nevyhne ani silným emóciám, no zväčša to asi pomáha, pretože sa u neho dostaví viditeľný efekt v podobe úspechu. V tanečných súťaží si ho pamätáme ako nekompromisného porodcu a tvrdého kritika. V štúdiu vítam Jana Ďurovčíka, známeho a úspešného choreografa, tanečníka a režisera. Tak ahoj. Ahoj. Tak by som začala teda najprv tým, aby sme si vedeli predstaviť, cice sme povedali divákom aj v úvode, aj to bude dole v titulkách napísané, ale nie sú to len tie tri slova, že čo ty vlastne robíš, čo po to všetko spadá pod tú tvoju prácu. Ja neviem, ja som, myslím si, že som e, v prvom rade choreograf a režisér. A som tam samozrejme s tým spojená scenarista pri určitých projektoch, ktoré sám píšem, alebo píšem so svojím tímom. E, takže asi autor, choreograf, režisér a bohužiaľ producent. mm hm, som možno tak, že by sme sa pozreli na to samotné dielo, keď vzniká. Že to nie sú len tie tri slova, ale napríklad poviem, napíšeš tú hru, potom na tom javisku, čo všetko vlastne spada po to, či napríklad aj tie kostýmy samotné sú už tvoje kompetencie, že si predstavuješ a vizuálne už vlastne už aj na ten pohľad poviem tých ľudí na javisku, čo všetko to dopodrobná obnáša. Tak v postave režiséra je schované všetko, čiže, čiže úplne všetko. Samozrejme, záleží na, na tom, s akým tímom človek robí, ale ten režisér je ten, kto to nejakým spôsobom dáva dokopy, usmerňuje, hľadá a musí to samozrejme mať jeho vidinu, pretože v tom umení neplatí, že existuje len jedna správna cesta. Určite každá inscenácia môže mať niekoľko uhlov pohľadu, ako môže byť realizovaná, ale zase... V umení musí fungovať, že musí, musia byť jedny okuliare. musí sa na to dívať ten celý tým jednými očami. Ja často hovorím vám, že není krajší obraz od Picasso ako od Van Gogha, ale proste asi by naraz nenamalovali spolu to isté. Čiže ten rezisér nejakým spôsobom jedná so svojím tímom, či už na začiatku možno autormi textu, alebo spolupracuje s hudobníkmi, scenografmi, kostýmovými výtvarníkmi a všetko vlastne kočiruje tak, aby využil ich talent na to, aby vlastne vznikla nejaká ucelená predstava, nad ktorou musí ten režisér alebo autor celkovo dbať. Ja si veľmi potrpím na to, že to, to rád sledujem, lebo jednak pracujem s ľuďmi, ktorí sú veľmi inšpiratívni a neskutočne talentovaný ale milujem tú, tú, formu tej práce, akorát ten tvorivý proces, ale všetko to musí byť podriadené tomu, tomu výsledku, ktoré má väčšinou hlava režisér. Mm -hmm. Mňa zaujala tá veta, čo si povedal, že to musí byť všetko cez tie jedné okuliare. Že ako je to teda u vás napríklad, či sa necháš poradiť, alebo tým, že režisér je vlastne ten, ktorý to tam riadi, tak hlavne máš slobody, alebo ťa dokážu presvedčiť a veľakrát sa možno stane aj, poviem, tá inscenácia úspešná aj vďaka nápadu iného niekoho. No vždy je zle, keď keď sa na túto tému vôbec dostane reč. Vždy je zle, keď vôbec by som vedel definovať, že či to vzniklo, lebo ja mám právo veta alebo podobne. A nepamätám si, že by... Lebo to znamená, že, že, že sa bavíte už o hlúpostiach. Ten tvorivý proces je o tom, že keď správne poviete scenografovi, čo chce, on to, on to dodá, potom niečo meníte. A keď sa... A vôbec, vôbec, a to si myslím, že je veľmi zlé ak by sme teraz mali definovať, že tak toto presne vymyslelo a toto ste tam domysleli, vy, to, tak toto neexistuje. Mm -hmm. Alebo lepšie, keď to tak existuje, tak je to asi zlé, u mňa to tak neexistuje. Proste to je tvorivý proces, kde si nikto nerobí čiaročky, že tak ja som tam vymyslel toto a ty si tam vymyslel toto. To, to, mm -hmm. to je hlúpost. Vy sa rozprávate, pozeráte na návrhoch, bavíte sa a podľa mňa si na konci dňa ani nespomeniete, že, že kto čo vtedy povedal lebo to není podstatné. Podstatný je výsledok a vôbec toto, aby niekto riešil, že či je tá instanácia dobrá, pretože tam svieti žlté svetlo, alebo tu je taký text, alebo podobne, lebo, lebo aj tak to všetko celé a stojí na konci, pada na to, ako sa to dá dokopy. Uh -huh. A to teda k tomu smerujem aj nášmu titulku, čo väčšinou býva u teba teraz standing ovation. Tak aká je to potom, poviem, aký je to teda pocit možno, keď už je teda ten koniec a práve vidíš ten úspech tých šťastných ľudí a teda stojí to divadlo, sála, celá tlieskajú. Najprvujem, <súdňujem> že je hrozná tak... fotka. Akože jasné, vystiuje ale... Standing ale... ovation tam nemáme, ale to si ty pri tej práci, samozrejme, k tomu sa dostaneme. Viete čo, ja, ja... Takto. Pre mňa Standing Ovation sa už, už bohužiaľ trošku sprofanoval v československých pomeroch, čiže ne, hlavne na tých premiérach je to už asi úplne bežná záležitosť. Čiže už to, a už to nie ne... je také vzácne, myslím, že už to, to neprece nepreceňujem, uh -huh. nepreceňujem, to. skôr by som povedal, že je rozdiel také, keď jete reprízy a keď vám stávajú stále reprízy, keď je to dobré. Ale ja mám také, takú svoju chvíľu, kedy ja sa s tou instaláciou lúčim a kedy pre mňa prichádza takýto, takéto jediné zadozučenie, je verejná generálka. Lebo verejná generálka znamená, že ja sedím ešte v hľadisku, mám režiny pult, môžem dávať pripomienky, ale zároveň sú tam diváci. Mhm. Takže a ja vtedy prvýkrát vlastne vycítim, že či to všetko, čo sme chceli, išlo správnym smerom a to je vlastne aj poslednýkrát, keď tú instanáciu vidím lebo ja sa na premiérach nedívam na, na, na predstavenie, ani už v podstate, iba keby sa náhodou točila pre nejakú telku alebo niečo, tak ja vlastne tú inscenáciu už potom nikdy nevidím. Čiže pri verejnej generálke a pri tom, čo zacítim z publika, je to, čo mi dáva nejaký pocit naplnenia, zmysel žiť alebo vôbec stvoriť. To je tá jediná chvíľa. Pre mňa je to jediná chvíľa takej tej odme odmeny, Trvá to samozrejme, je to strašne pominutelné, človek je aj tak potom sám, síce vystúpi, ľudia stoja, jačia, ale potom, potom, je aj tak človek sám. A ja tu samotú, takú tú autorskú potom, mám aj celkom rádi, keď je bolestivá, ale hovorím, ten tých divákov, podľa mňa má pre tvorcu, je jedným z takých tých hlavných. Na druhej strane, je keď sa nejaká scéna, ktorú mám v hlave, zrazu na tej skúške podarí, tak ja si poplačujem, ja to proste, ja mám vtedy pocit, že wow, tá, tá, táto súčiastka zapadla do seba, a vtedy je to super. A toto mňa prekvapilo, že ja už som to teda toto počula, že si dokáže poplakať práve tým, že si taký, poviem, kritik a tvrdý by jeden povedal, že ty takto emócie neuvoľníš, nemáš teda problém. To ja na... som to, nie, to Pozitív. ja proste, to búcha tie emócie, ja som schopný, že veľmi ja sekundy toho človeka vyboskávať že niečo o sekundu už by som ho zabil, proste, takže to nie, to je... Dôležité je, že tí herci, speváci a tanečníci, aspoň teda dúfam, že to tak je, že cítia, že idete správnym smerom a hlavne cítia, že to není osobné, že keď, keď, keď ta kritika není, teda ona je vždy osobná, ale ke, že nie je zákerná. Hej, a, a, preto mi, a preto mi možno tolerujú všetky tie moje výbuchy a všetky tie... tie tie všetky tie scénky e, a väčšinou s nimi spolupracujem roky, roky, čiže sa vracajú, či keby nechceli, tak, tak, by asi nešli, ale asi, asi, kvôli tomu, asi kvôli tomu výsledku a vedia, že to je u mňa taký ako keby záva, nával emócií, a že to môže byť o sekundu už úplne inak. A stalo sa ti niekto vyslovne, že sa akoby bál či už tvojho názoru, alebo vystupovať pre teba, že tá tréma možno z tvojej osobnosti, alebo vystupovania, že sa nevedel voľkým? Stáva sa to, ale tak, to k tomu patrí, ako to je, v tom umení je to asi, a nielen umení, ja si myslím, že aj, asi v televízii, vo všetkom. Príde moderatorka, prvýkrát, keď má vystúpiť v, v zemplínskych novinách, tak je iný pocit. Potom príde do bratislavských, tiež má asi trému strach, ja neviem, to je úplne štandard. Mm -hmm. Myslím, ten... že obecne nejaká z teba sála, možno poviem, tá energia, že taký tvrdý, v tým. Ale niký, to ves? skôr, oni sú teraz <laughs> už pre veľmi sprekvapili, lebo ten ten, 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 neviem, jak to mám nazvať, tie správy sú sú, podľa mňa, e, horšie, ako je skutočnosť. Čiže mm -hmm. väčšinou sú ľudia príjemné. Takí, čo sa mnou robia prvýkrát, sú väčšinou e, príjemne prekvapení. E, lebo lebo e, tá fáma je strašne silná a, a samozrejme prikrášlená. A hlavne už nie som taký, jak som bol kedysi. Aspoň si nepamätám. Zároveň mi to záleží na tom, s akými interpretmi človek robí. A keď sú tí interpreti famózni, za čo mám šťastie, že v poslednom čase sa mi darí spolupracovať s takými, tak... Ale vždy sa nájde aj niekto, mm -hmm. kto si to zlízne. Možno keď hovoríme o tom, poviem, nejaké disciplíne tvrdosti, tak ty si kedysi povedal, že otec ma vychovával tvrdou spartianskou výchovou s veľkým zmyslom pre zodpovednosť. Ľudia na vlastnú zodpovednosť radi zabudajú a hľadajú vinu vo všetkých, len nie v sebe. Ja som v tomto nikdy uľaví nemal. Je možno práve otec a jeho výchova ten dôvod možno toho, kde ty si, aký si a že si úspešný a vlastne poviem, že pravím presne aj maličkosti, detaily a tak ďalej ťa vedú, tam kam vedú a ty vedieš tak ostatných? Otcová výchova je podľa mňa pre mňa absolútnym základom celej mojej osobnosti. To však ale neznamená, e tej úspešnosti a neúspešnosti, viete, lebo otec by ma rovnako vychovával, aj keby som robil mediálne nezaujímavú činnosť. Ja si myslím, že úspešný môže byť aj šofer autobusu, aj kdokoľvek, kto svoju prácu vykonáva rád a všetko. Čiže, čiže mm, nemyslím si, že tam je ten pomer toho, e, pretože keď ma otec vychovával, tak ma nevychovával s tým, že budem raz umelec, ale že budem človek. A ale pre mňa to má najväčší význam. Samozrejme, mama, ktorá ma vychovávala tak krásnu a estetike a, a poézii a, a umení ako takého. A otec, k tomu, čo, ste, čo si veľmi správne povedala. Ale či to má vplyv na úspešnosť alebo neúspešnosť tvorcu, neviem. Ale určite to má vplyv na to, že ja sa môžem kedykoľvek pozrieť do zrkadla. Ale aj s akceptáciou toho, že som narobil strašne veľa chýb a to proste musíte, musíte prijať. Lenže ja si myslím, že sa tak človeku lepšie žije, keď mi sa lepšie žije s tým, že viem, že za tie, to otec hovoril, za všetko zle v tom v živote si môže synček môcť zlatý, len ty sám. Mm -hmm. A ja hovorím, že dobrá že toto mi, toto za to však, napríklad nejaká situácia, za to naozaj nemôžem. A otec povedal, mal si to predvídať. <laughs> <laughs> takže, takže tak som nejak... A my, páči sa mi to a riadim sa tým a mám to tak prirodzené. A mamina, keď si aj teda spomínal, že viedla ťa gestetika, tak je to zaujímavé, možno bola teda policajtka, tiež nehrozilo z jej strany, možno práve, že by odpustila nejaký priestup, ako to bolo s tou maminou? A mama bola policajtka, ale ona bola šéfka sudzineckej policie v tom čase ale v rámci, v, v, v rámci svojej práce, tak ako v rámci tých záujmových, ona hrala ochotnické divadlo, písala básne uh -huh. a podobne. Čiže, ale vychovala ma takým iným spôsobom, že napríklad my sme v čase ťažkého socializmu e, mali napríklad jednofarebné stromčeky, čo pred 30 rokmi, 40, -timi, viete, boli tie trblietavé gule, každá iná farba, toto aj ja, mama, proste, má, my sme robili, že... Sviečky a mašličky biele, biele stúžky a biele, ono iba také jemné, to všetci na nás prišli si mysleli, že a vy ste neozdobili ešte stromček? A, a, a my sme už mali ozdobený. Mm. Hej? Dneska to je trendy hej? a robilo sa to vtedy, čiže, čiže takýmito drobnostiami mm -hmm. vlastne ma vychovávali čo ani vlastne nevedeli, že ma vychovávajú v tomto smere. A ako spomínaš teda na svoje detstvo, aký si ty bol teda, poviem, ako či už tínedžer, bol si drzlý? Alebo... ja som bol grázlík, ale taký, taký, taký typický malý grázlík, študent, študentík, robil som vylomeniny, veľké vylomeniny. Zavrel som inšpektora do, do, <laughs> do skleníka za pokúrenie a veľa, veľa takých tých typických detských uh, uh, grázlovín, vylomenín, uh, mm -hmm. No a potom, taký čo na to bol, ten otec tak, tak, taký som, no ja som dostal strašné aj, A Aj som sa išla opýtať, či si napríklad aj niekedy aj Áno, ja som, dostal, ja som alebo... proste dost, normálne a, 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 vedel som presne, že za čo, presne čo, sa, čo som spravil, prečo som to spravil, aký je boli? trest, všetko bolo, všetko, všetko. To, je. ja som bol <laughs> naozaj často trestaný, mm -hmm. ale právom, vždycky právom. A vždy mi to bolo vysvetlené, prečo. A dokonca otec bol v tom krutý aj, že, krutý, ale spravodlivý, že raz som mi kúpil Vianočný ďarček a zobral ma do obchodu, predávač ukázal tie lyže, ktoré som mal ako dostať a povedal, no to si mal dostať sinček, ale keďže toto a toto si urobil, takže lyže ostávajú tu. Takže taká t -t tvrdá, ale veľmi spravodlivá. Vždy mi vysvetlil prečo a Jak sa na to pozerá. Idem povedať, že stotožňuješ sa teda s jeho výchovou, vyzerá, že súhlasíš s ňou. A v plnom rozsahu, absolútne. No a ty si teda teraz tiež ocino, ako sa cítiš. Najprv by som chcela vedieť v tejto roli, pribudol vám teda Janko junior do rodiny a potom by som chcela vedieť taktiež, či ho budeš vychovávať, že budú tvrdé pravidlá a že alebo vieš už teraz, že mu sa všetko prepeče, prepačíš, alebo pôjdeš smerom tvojim otcom, ako to máš nastavené. Na túto otázku by asi, že asi jedný z jedných z otcov nepovedal, že sa mu všetko prepečie, ale... A čo by nie? Život, život ukáže, mm -hmm. ako sa s tým so svojou barborou popasujeme. Čiže len si myslím, som to niekde povedal, že žijeme takú dobu, že či si nie som istý, či spôsob, akým chcem vychovávať svojho syna, bude ten najsprávnejší pre ňoho do jeho života. Pretože presne naučiť zodpovednosti odpovednosti za vlastné činy e, pokore, čo sa, neviem, či sa mi podarí, ale chcel by som. Neviem, či to sú zrovna vlastnosti, ktoré sú dne, pre dnešný svet ako, ako, ako stvorený. Ten, ten, že, môj otec mal len, že so zmeknutým klobúkom prejdeš celý svet a či toto presne dneska platí. Čiže ja sa budem snažiť svojho syna vychovávať podľa mojich zásad aj so svojou manželkou. Ako sa nám to podarí, to, to uvidíme. Uh -huh. A keď hovoríš teda... O, no ešte som sa teda pýtala aj prvú otázku, že ako sa cítiš v tejto roli, je to niečo nové, je to prvý teda synátor aj ne, dieťa. Ne, či existuje otec, ktorý by povedal. Ako že... to užíváš, vieš vymeniť plienky, chodíš pravidelne kočikovať ja a tak ďalej. Umývam, Čom si to už vážne? No, takto. Jasné korona prišla v čase, že keby nebolo celého toho, že, že, jednak v prvej fáze sme boli vlastne v očakávaní, čiže jedna z najkrajších období napriek všetkému, čo sa nám stalo a stalo sa toho v práci neskutočne veľa zlého a podlého, ale tým, že bol ten, boli sme v očakávaní, e, tak to bolo jedno z ľudských z najkrajších období, a asi by som, neviem, čo by som robil. No a potom teraz zase takisto, že v podstate je to šťastie v nešťastí. A keby, keby vlastne nebola korona, tak vlastne vôbec nie som skoro celý tento rok doma. Mal som asi tri práce, ktoré nadvezovali za sebe. Všetky boli v zahraničí, čiže vlastne by som asi aj nevidel svojho syna vyrastať. Čiže v podstate šťastie. Mhm. Takže ja si to, asi každý si to užíva, ale hovorím, my nás to zastihlo v dobe, že ešte o to viac. Mm -hmm. Ty si tam spomenul, to slovo bolo, že pokora, ktoré by som teda asi chcela aj naučiť, že či si myslíš ty o sebe, že si aj ty pokorný? Ja som veľmi pokorný, myslím si to o sebe, som o tom presvedčený. Mm -hmm. I keď viete, že to sa tak, tak strašne... E, strašne sa to za... Viete, že... Zamieňa pojemcí. Zamieňa a, a hlavne to vizuálno, že, že, že vy keď ste nejaký excentrický a rozprávate, ale tak hneď automaticky sa s tým spájajú úplne iné vlastnosti. Mm -hmm. To je trošku taký podlý klam a povrchný klam celého toho bohužiaľ mediálneho sveta, ale aj ľudského vnímania, že, že, že si ľudia zamieňajú to, že niekto že to ako keby nemohol byť pokorný, lebo kričí na ľudí alebo lebo vystupuje. To, s tým, to sú úplne dve úplne kategórie. Ja, si neskutočne vážim jednak kolegov, prácu, ľudí, iných. To vôbec nemá nic. Ja som napríklad nikdy nenájdete žiadny článok, že by ja som skritizoval akéhokoľvek svojho kolegu. Hej. Nik, nikde, nikde nenájdete jeden jediný článok, aby som ja verejne na niekoho vystúpil. Proste, pretože my v tom bráni a Musím rešpektovať toho, toho druhého. Čiže ja o sebe si to myslím, áno. Aj to tak cítim. Vieš si priznať aj chybu a možno povedať aj prepáč? Ježiš, sa Mária, spája tiež stokrát. O pokora. Samozrejme, uh -huh. to, je, to je základ. A veľakrát to práve, že chyba. Veľakrát sa to v mojom živote deje. alebo furt si myslím, že je lepšie sa ospravedlniť. A strašne, veľakrát sa to deje. Potom je ešte dôležité akceptovať to, že nevždy robíte tie chyby vedomé. To je tiež dôležité voči tomu druhému ja stále sa zo so mňa smejú moji kolegovia, že ja som ako keby ochránca, že ja, aj moja žena, že niekedy, že ja, no dobre, ale čo keď on to ne, alebo čo keď si myslel, že to je tak, že My musíte akceptovať, lebo aj ja sám viem, že som urobil strašne, a dokonca som mohol ublížiť mnohým ľuďom, no nie rozdiel ubližiť vedome, svinsky, podlo a zákerne, a rozdiel, čo sa stane, že ani neviete. Niekedy som sa dozvedel 10 rokov, že som vlastne vôbec, som si to neuvedomil v tej súvislosti. Preto by sa ľudia mali rozprávať. Uh -huh. Ako vyzerá tvoj bežný deň nám porozprávaj? Možno teraz... To už si nepamätám. To už nepamätáš, že každý deň iný? Nie, ale nepamätám si, bežný deň asi rátame pred koronový. Aha, no tak vidíš, tak môžeš to porovnať. Mám Keď to šťastie, že mám si strašne pestredný. Proste uh -huh. musím povedať, že strašne záleží o to, že či zrovna skúšam uh, inscenáciu uh, alebo či točím telku, alebo že či skúšam inscenáciu v nejakej inej krajine, alebo či som na turné. Čiže to je strašne rozdielne. Že niekedy mám dni, kedy človek je ráno v Bratislave, po, po obede v Londýne a večer ešte niekedy v Prahe a niekedy mám dní, keď som idem na jednom mieste, vstanem, poviem sa zatváriť, že zacvičiť, dám si kávičku, poskúšam, a niekedy ani to nie. Čiže je to, mám strašne rozdielne. A už po tých rokoch napríklad máš pocit niekedy, že už máš dosť toho pojem aj toho cestovania, že jeden deň si tu a potom po obede úplne v inom štáte, že v podstate to tak nemám. Je život. No to, toto už som dávno, toto mm. máš dávno prestalo baviť, a keď aj slovenské divadlo tanca, lebo hlavne ten moderný balet, ten hráme po celom svete. Tie muzikály, tie samozrejme, keďže je to jazyková vec, tak tie, tie moje sa hrávajú viac menej v československom teritoriu. Ale áno, už som napríklad nešiel s našimi, keď hrali v Mexiku alebo podobne. Nechce sa mi cestovať. Mm. Takže e, málo kedy idem s nimi. Už som z toho vyrástol. Toho už mám naozaj dosť. Keď spomíname aj to zahraničie, tak možno otázka, že prečo si v ako akoby skončil a teda ostal tvoriť tu, keď predsa vieme, že si aj teda študoval a tvoril treba aj v tom Holandsku, aj v tom o, Belgicku, že prečo ťa takoby tak viedlo sem? že Či si nemal tú ambíciu niekde? No nie, to zahraničný. netvoriť, tvoriť, tvorím, ale že tak šo žiť. No áno, áno, no, áno. A primárne tu no, sa fokusovať. Tak to vzniklo celé z toho, že myslím, že to bolo v čase, keď som študoval, nie, keď som už tancoval v, v Amsterdame, som bol ešte strašne mladý a bola partia ľudí a už tedy som zistil, že ja nechcem byť výkonný tanečník, že to ma nejak nenaplňa. A zrovna bola partia ľudí na Slovensku, ktorí povedali, že keby som sa vrátil, takže proste ako, že založíme súbor. Vtedy, v to bol Ballet Torzo, ešte taký amatérsky súbor, ktorý bol popri VŠMU, ale hrali sme v podstate. No a ja som sa vrátil. No a potom stále išli proste ponuky z divadiel a nielen zo Slovenska, čiže ja som nemal nejaký dôvod, uh -huh. ani nemám nejakým spôsobom dôvod, zmeniť, zmeniť ísť, žiť, žiť inám. Mne sa tu pát, až na niektoré veci páči. Uh -huh. Ja poznám, ty máš tých diel strašne veľa muzikálov, baletov, tanečných, divadiel, no je to ťažké, už len poviem, vymenovať, nech to všetko zapamätať. Ako napríklad, keď máte viacero tých predstavení, že sa skúšajú, alebo poviem, sú v príprave, si ty pamätáš aj, čo sa týka, poviem, krokov, choreografii, textu, všetko, aby to sedelo. Si nepamätám nič. Nič si nepamätáš? Ja to nevidím, ja to, to, to už skúšajú asistenti, aj uh -huh. väčšina z tých diel Či sú robené, uh -huh. že sú pre iné produkcie, ktorých ja vôbec už potom... Oni len možno s úcty mi pošlu, že kedy je nejaké predstavenie, ale 90% tých inscenácií nad nimi nemám už žiadny dosah. Mm -hmm. A môžem veriť len producentom, kdekoľvek sa to hrá na svete, že, že to robia dobre. To už so mnou nemá nič spoločné. Tak povedzme, v akej fáze alebo čo robíte, keď napríklad takto máš tú cigaretu, ako vidíme na fotkách, že to, to máš je asi cigareta. To je dôležité <laughs> Tak vlastne, že v akej vtedy ste vyfáze, fáze? Vtedy sa nedarí, alebo darí, skúšanie je, že tvoríš vtedy, čo to vlastne Janko vyjde hlave. V ja fajčím cigaru skoro skor stále, takže... Čiže nie len, keď máš nervy, áno? Nie, nie, Aha, nie. Ja nie. Keby som som, primárne, tak. nie, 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 nie. Ale keby som nemal, tak by sa, by sa veľmi ťažko skúšalo. Čiže Aha. producenti ja, hlavne vo svete riešia, že ako... ako to dovoliť s tými požiarníkmi, nevždy sa to podarilo, vedia potom, že som oveľa nervóznejší. Zatiaľ sa im to stále nejak podarilo, takže nie, to je, to je ako ja to potrebujem. Mm -hmm. e, samozrejme, to je len vec toho, že ak si vás niekde vážia, že to vybavia, že sa to dá, ne, vybavia, že sa to dá, že... e, lebo oficiálne myslím, že sa to už nikde nedá. Mm -hmm. No ja sa teraz pozriem s tebou na chvíľočku aspoň na kultový muzikál School of Rock, ten ste mali v septembri premiéru. Ja som vybrala aj jeho, pretože vlastne je možno, poviem tak, zaujímavý pre teba tým, že tiež si tam mal strašne veľa, bolo tam 24 detí a bolo to niečo nové pre teba, že si chodil, poviem, možno viac ohúčaný ako z tých iných, alebo možno viac vysúcaný z roboty ako z iných predstavení. Bolo to náročnejšie oproti iným dielám? Nie. Nie, ako nadreli sme sa šialene, ale to sa nadreš, Ja keď robím s tými deťmi, tak s tými... Jednak je strašne dôležité vybrať správnych ľudí. My no. sme vyberali dlho a naozaj sa nám podarilo vybrať akože neskutočné talenty na Slovensku. Či už hudobné, spevacké, tanečné a všetko to musí byť v jednom. Sú to deti, ktoré majú od 8 do 13 rokov, 12. Ale keď, keď tým detskám veríte, keď ním ja k ním pristupujem? A to sa mi už opľať, uh, overilo aj pri iných detských tituloch, ktoré som robil, alebo s deťmi. Ja k nim pristupujem, ako keby to boli dospelí herci zpory, a uh -huh. proste tam, proste oni, oni sa tak cítia, cítia zodpovednosť, cítia, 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 že to není je tany že sa tu nehráme na guličky, lebo ten muzikál je zvláštny v tom, že oni ho síce hrajú deti, ale on vôbec nie pre deti on je ťažký, veľký muzikál pre široké publikum, teda aj pre deti, ale to vôbec nie je taká nejaká detská hra. E, takže naložené dostali neskutočne, ale zase aj neskutočne sa to vrátilo. Mm -hmm. Šialená škoda, že sme zase museli odložiť nejaké predstavenia kvôli, kvôli korone, lebo, lebo je, to, je, to bolest, až je to až bolestivé, nielen tohto muzikálu, ale iných, ale u týchto ešte viac, lebo ja tam hrozí, že tie detská vyrastú, Hej, ich so, oni boli vybraté pred dvoma rokmi, potom sa rok čakalo na skúšanie, teraz sme to naskúšali, zahrali, nejakých sedem predstavení sme už hrali a, a teraz, keby, keď sa do toho nenabehneme, oni sú zrovna v tom veku, že ten je rozdiel, keď má niekto 49 a 50 a rozdiel, keď má 11 a 13, hej. Takže uvidíme, čo, ja, to som to, bude? Uh -huh, ja som počula, že to sa skoro až rok vyberali tie deti, tak vlastne poviem, aké kritéria možno musia splniť, aby sa také dieťa dostalo, poviem, či už by to bol tento muzikál, alebo aby bol úspešný na tých doskách, keby chcel, čo to dieťa musí mať, či musí disponovať. No, no ide o to, že na čo je vyberané. Uh -huh. hej? Že keď, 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 keď je tam rola, kde má niekto len spievať, no tak hľadáte len uh -huh. speváka, Keď musí zaspievať a zatancovať, tak ho takto musíte vyberať keď je to aj činoherná rola, že musí niečo povedať. Viete, to je, ten, to je to na tom muzikáli asi najťažšie, že a chvála Bohu, my už na Slovensku posledných 10, trúfam si povedať 15 rokov, sme vybudovali takú generáciu, ja to volám, takých tých divadelných hercov bez kompromisu, že už to nerobíme takým tým, že dobre, tak tým už musíš menej zaspievať, alebo menej záhrať, alebo menej tancovať. Už teraz naozaj e, prichádza generácia, hovorím, tých posledných 15 rokov, ktorá je, trúfam si povedať, na európskej pár ľudí svetovej úrovni. A to musíte robiť všetko úplne, úplne naplno. Samozrejme, že je inak, keď hľadáte babu, ktorá tam má primárne hrať na basu, hej? ale má predpísaný pár od mistra Webera, Čiže musí to zahrať a teraz, ale musí niečo aj povedať, čiže musí, musí dobre vyzerať, alebo vyzerať na tú rolu. byť uh -huh. vysoký, čiže ten muzikál je v tom krutý, že, lebo viete, to neznamená, že, že vždy je Julia najlepšia speváčka, hej? Uh -huh. No dobré, ale len tá Franklin nikdy nehrala Juliu, čiže proste vy musíte hľadať famózny hlas v, v krehkej škrupinke niekoho, kto sa na Juliu podobá. hej? A opačne, čiže, čiže ono to ne, neznamená stále, ten mi, muzikál je mix všetkých tých troch žánrov tak, aby vlastne vytvárali dokopy ten celok. Mm -hmm. Možno ešte kým skončíme, aby som chcela, že záveru končíme nejako vtipne. Či máš ti nejakú vtipnú príhodu, ktorá sa ti určite za tie roky musela vžiť do pamäti, zo, či už z muzikálu alebo z nejakých... Ne, Nemáš žiadnu, čo ne, by ne, si ne, povedal? Oni, sa, oni vedia rozprávať veľa vtipných príhod a určite aj keby ona, ale ja vo, vo chvíli, keď sa ma spýta akékoľvek redaktora alebo moderátora... To ti malo pracovať skôr, aby si si pripravil. Aj to by som si, lebo ja... Nepripravil. To, ne, ne, to Nerada ani vtipy rozprávaš asi. Ja nie som jednak dobrý hospodár štipov, ja inak vôbec v, v, v spoločnosti, tak jak, jak keď vrátime obratom úvodu, že lebo ten režisér samozrejme musí pôsobiť dominantne. Hlavne, pri, pozor, ešte je strašný rozdiel, lebo to je, a teraz sa už rozkecávam, čiže keď takto kľudne vystrihnete, ale je rozdiel režirovať činohru o šiestich o ľuďoch, vtedy je to skôr taký partnerský vzťah, viete, tak rozdiel režizovať muzikál alebo operu, kde máte 220 účinkujúcich. To sú dve úplne ako keby iné kategórie umeleckej tvorby a vy pritom, keď režirujete taký obrovský titul, vy tam nie je priestor na, na na hlbavé proste rozmýšľanie a pohodové diskusie. To môžete viesť sám so sebou vo vlastnom vnútri a predtým. Musíte predstúpiť pred tým divákov, pred tých hercov, tanečníkov, spevákov, orchester a proste jasne povedať to, čo ide robiť, musíte to mať celé v hlave. Čiže a vtedy vystupujete trošku ako strašne sebaisto. Ale ja si, to, to nie je to, že čo je človek pokorný. Hej, to, že človek verí, ja verím svojej vlastnej práci, verím svojej inscenácii a keď sa postavím pred niekoho, tak už on, predsa nesmiem o svojej práci pochybať lebo potom mi neuverí ani on. Hej? Uh -huh. A len čas je to, čo vám do ďalšej práce dáva kredit, aby vám tí ľudia proste jednoducho verili. To je celé. Čas, myslím tým čas ako dlhodobo. Že človek, keď od neho niečo chcete, pamätám si, keď som robil prvú inscenáciu v Národnom divadle a trošku som sa vymýkal z toho, e, ako by sa to štandardne inscenovalo, tak na mňa pozerali. Proste, že pre Boha, no ale to som mal 22 rokov, no ale postupne, keď človek zistí, že, že môžu veriť, tak to je ten kredit, to je to jediné, čo vám proste dáva tú možnosť. Uh -huh. Ale neznamená to, že keď vystupujete seba isto na javisku, že, že by ste od teba potom nepochybovali. Veriť si je systematické o sebe pochybovať. Pekne si to završil, teda ja ti ďakujem za dnešný rozhovor a ja prajem veľa úspešných predstavení, aby ich bolo teda čo najviac a aby to išlo tak dobre ako doteraz a ďakujem za priate pozvania. Ďakujem všetkým pozeráčom. Efektné choreografické kvality autora sa aj tento raz potvrdili. Niečo, čo tu zaručenie ešte nebolo. Neskutočné kúsky. Aj toto sú vety, ktorými hodnotia diváci prácu Jana Ďurovčíka, choreografa, režisera a tanečníka, ktorý prijal pozvanie do našej televízie.